19. kapitola. Týmto spôsobom sa dostalo na svetlo všetko, aj to, čo sme sa ja a Steven Lansing snažili tak trúfalo tajiť. Lebo pod podšívkou druhého puzdra našiel inšpektor Bunyan niekoľko ako pavučina tenkých papierov pokrytých drobným písmom. Bol to rukopis Jamesa Reeda a na papieroch podával správu o svojom 7-dňovom pobyte v hoteli Richelieu. Úhľadným malým písmom tu bolo napísané všetko, čo sa mu podarilo vypátrať, aj čosi z jeho vlastných pohnútok, a čoskoro sa ukázalo, že mu nezostalo skryté takmer nič zo súkromného života hostí. Dozvedeli sme sa, čo bezvýsledne hľadal vrah v mojom bývalom apartmáne aj v mojej súčasnej izbe. Tieto papiere po vražde neboli ukryté ani pod kobercom v izbe číslo 511, kde ich Reed schovával až do svojej smrti, ani v mojom apartmáne. Onoho tragického rána mi v hale vrátil moje vlastné puzdro, ale keď nadobudol pocit, že je v ohrození, ukryl poznámky do svojho vlastného puzdra. Keď popoludní cítil, že je nebezpečenstvo oveľa väčšie, podstrčil mi práve jeho puzdro v presvedčení, že na tú chvíľu bude u mňa v bezpečí. Ale ani nie o 5 minút neskôr som odovzdala moju háčkovanú tašku aj s jej obsahom švagrinej Eli Trotterovej a tak sa stalo, že puzdro aj s poznámkami opustili hotel. Nemalo to tak zostať navždy. Tieto tenké listy skrývali temné tajomstvá. Bolo tu všetko čierno na bielom, tak neodvolateľné ako smrť a hrob, a inšpektorovi to stačilo len prečítať. V jednej veci sa moje odhady potvrdili. Bola to Mary Lawsonová, ktorá najala súkromného detektíva, aby chytil do pasce vydierača, ktorý ju vyciciaval až do posledného centu. Mary podľa zápiskov Jamesa Reeda dostala niekoľko tuctov takých hnusných výhražných listov, ako som dostala ja. V nich sa najhorším spôsobom osočovala česť jej mŕtvého muža. Tvrdilo sa v nich, že v ten večer, keď sa stal obeťou autonehody, sa nachádzal v spoločnosti najvychýrenejšej dámy podsvetia nášho mesta. Ďalej sa tam tvrdilo, že s tou ženou udržiaval už niekoľko mesiacov intímny pomer a priložená bola kópia momentky, ktorá ukazovala túto ženu nahú v jeho náručí. Vydierač sa vyhrážal, že ak Mary nebude ďalej a ďalej platiť, predá všetko, čo vie, aj s obrázkom, škandálnemu plátku. Fotografia, vyhlasoval James Reed vo svojich zápiskoch, je samozrejme fotomontáž, ktorá ukazuje niečo, čo sa v skutočnosti nestalo. Ale nech to niekto skúsi vysvetliť priemernému čitateľovi, ktorý uverí všetkému, čo uvidí v novinách. Útechou pre pani L bude, keď jej poviem, že jediná vina jej muža spočívala v tom, že fotografia dotyčnej dámy noci bola zručne skopírovaná na nijako nesúvisiacu fotku jej manžela. Ach, vďaka Bohu, zvolala som uľahčene. Vedela som si predstaviť, čo musela prekonať Mary, ktorá bola ochotná na seba prijať akúkoľvek obeť, len aby nebola poškvrnená pamiatka milovaného manžela. Kým inšpektor čítal ďalej, upozornil nás na to, že James Reed hrubo podčiarkol niektoré miesta, ktoré považoval za zvlášť dôležité a hodné okamžitého preskúmania. Ale ak chcem chytiť zlo priamo pri koreni, písal Reed ďalej, musím dostať do rúk originálnu snímku alebo chytiť vydierača. Tento trik páchne New Yorkom. Také špinavosti vymýšľajú obvykle na Broadway. Nech je za tým ktokoľvek, určite to nie je začiatočník. Tá vec s krčahmi je veľmi rafinovaná. Ale aj najšikovnejší raz urobí chybu. Skôr alebo neskôr sa dostane do mojej pasce. Ľútostivo som potriasla hlavou. Vydierač nepadol ani do pasce Jamesa Reeda, ani do mojej, ani do tej, ktorú mu pripravil Steven Lansing. Inšpektor čítal ďalej. Bola tu podrobne opísaná smutná história Lottie Mosbyovej. Reed veril, že ju vydierač systematicky lákal, aby uzatvárala dostihové stávky. Najprv ju nechal vyhrať a potom, keď už v tom bola tak hlboko, že nemohla von, nútil ju predávať sa postupne mužom. A polovicu tohto odporného zisku si strčil do svojho vrecka, aby sa manžel nič nedozvedel. Písal Reed. Nikde sa nezmieňoval o liste, ktorý niekoľko hodín pred Reedovou smrťou vložila do jeho priečinka. Tento list bol jedným z dôkazov, ktorý sa objavil a ktorý Lottie aj priznala. Keď si to dobre zvážime, premýšľal inšpektor, tak v tom liste neoslovuje nikoho menom.
Hneď v prvom riadku hovorí, že už nedokáže viac platiť. Pravdepodobne list nepísala Reedovi, ale vydieračovi, ale pretože sme list našli v Reedovom koši na papier, predpokladali sme, že bol určený Reedovi. V ďalšom zázname sa Reed zmienil o Howardovi Warrenovi. Má v banke veľmi dobré miesto a disponuje nekontrolovane veľkými peňažnými obnosmi. Reed takto označoval vydierača, by dal všetko za to, keby na Warrena niečo našiel. Keby sa tento mládenec dopustil hoci aj najmenšieho prehrešku. By ho určite ošklbal. Sa o to pokúšal, ako som sa dozvedel z denníka Polly Lawsonovej. Dobre vie, že Warren je do dievčaťa zaľúbený a že by jej neodoprel žiadne prianie. Preto chce Polly použiť ako návnadu. Ona sa ho vedome stráni a tak sa vyhla afére aj tomu, aby ho mohol kompromitovať. Aby ho od seba odpudila, v priebehu krátkeho času sa premenila na bezočivú, ľahkovážnu ženskú, a to aj napriek tomu, že toho chlapca miluje. Potešila som sa a uľahčene som si vydýchla. V duchu som stískala ruku malej statočnej Polly, ktorá bola ochotná obetovať svoje šťastie, aby neohrozila milovaného muža. Sa teraz pokúša získať Warrena na stávky na dostihoch, písal Reed. Dal mu včera tip a Warren vyhral. Dá Warrenovi zrejme ešte niekoľkokrát vyhrať, potom bude prehrávať vždy väčšie sumy, až prechodne siahne na peniaze v banke. Od to nie je hlúpe. Ten podliak, zvolal Steven. Inšpektor prikývol a čítal ďalej. Myslím, že sa veľmi nemýlim, keď predpokladám, že a bookmaker sú dohodnutí. Dávajú bezcenné tipy a počiatočné a neskoršie zriedkavé výhry vyplácajú z vlastného vrecka a o zbytok sa rozdelia. Tiež mi to silne zaváňa New Yorkom. Kto tu pozná všetky tie gangsterské triky? Možno Antoniová. Verím, že je schopná všetkého, ale neriskovala by svoju kožu. Podozrieval som ju od začiatku, poznamenal Steven vraštiac čelo. Veľmi som sa namáhal, aby som z nej niečo vytiahol, ale bola príliš opatrná. Nedokázal som ju dostať k tomu, aby prezradila čokoľvek. A keď to chcela urobiť, bola zavraždená. Doložila som trpko. Inšpektor obrátil stránku. Dostal som odpoveď na telegram, ktorý som poslal polícii v New Yorku. Písal. Antoniová ešte nebola vo väzení ani nebola vyšetrovaná. Stýkala sa iba s najvýznamnejšími gangstrami, ktorí sa tvária ako prominenti a majú čistý register trestov. Okrem toho sa má príliš rada a robí všetko, aby sa nedostala do konfliktu so zákonom. Jej špecialitou je rýchly výdaj, rozvod a potom sa uspokojí s vysokými alimentami. Čo robí tu, kde toho nemôže veľa získať? To isté zaujímalo aj mňa, prikývla som. Inšpektor pokračoval v čítaní. Telegrafoval som do banky, kde má Antoniová konto. V poslednej dobe jej prišli $1000. Antoniová má niečo spoločné s O Bože, bola to ona. Zašepkala som. Inšpektor ma pohybom ruky umlčal a čítal ďalej. Antoniová dostáva podiel z príjmov, ale neverím, že je Možno vymyslela nejeden trik, ale nezdá sa mi, že by sa odvážila ísť do rizika. Kto za ňu robí špinavú robotu? Ďalší záznam sa niesol v rovnakom štýle. Antoniová dostáva podiel z koristi a len tak zhrabne peniaze, ale stavil by som sa, že sama nerobí hrubú robotu. Nemôžem prísť na to, kto ťahá za nitky. Veď si tu nezačala so žiadnym mužom. Ten tajný Lansing sa jej asi páči, ale má pred ním z nejakého dôvodu strach. Čo tu robí Lansing? Ešte nikdy som nepočul o tom, že by G-mana nasadili na vydieranie. Lansing vystrúhal grimasu. Takže ma spoznal. Na druhý deň dostal Reed správu. Písal. Telegrafoval som Jonesovi do Washingtonu. Dnes mi odpovedal, že sa pošuškáva, že Lansing teraz pracuje na prípade obchodu s bielym mäsom. Ja som tu nič také neobjavil. Možno by som tak nazval veci okolo malej Mosbyovej, ale viem iba o nej. Je obchodovanie s dievčatami vedľajšie zamestnanie Pripadá mi pomaly ako jeden z tých univerzálnych zločincov, o ktorých sa píše v knihách. Ale je zvláštne, že sa niekto taký zdržuje v tomto zapadákove. Reed si pomaly uvedomuje, že má pred sebou nebezpečného protivníka, poznamenal inšpektor. Áno, súhlasil Steven.
Chcel chytiť rybu na udicu a odrazu ho prehltol žralok. Reed neprestával písať o Antoniovej. Možno tu nejde o jej milenca, písal, ale o niekoho, kým manipuluje. Musím zistiť, čo je zač Cyril Fancher, manžel starej ženy. Na tvári toho chlapíka je priam vpísané podsvetie New Yorku. Možno sú on a Antoniová kolegovia z minulosti. Možno ho sem nasledovala. Je možné, že peniaze, ktoré posiela do banky, sú podielom z toho, čo ukradne od svojej tučnej ženy. Moje nervy. Toto už dlhšie nevydržím, šepkala som. Je to ako vyvolávanie duchov, ako by im mŕtvi znovu ožili. Nikto z nás nebol pripravený na náhly obrad v Reedových nasledujúcich zápiskoch. Prišiel som na čosi komické, čo som nečakal. Stará Ederová je zlodejka, hotelová krysa. Neodvážila som sa ani dýchať a Stevenove prsty krčovito stlačili ceruzku, až mu zbeleli hánky. Inšpektor sa na nás pozrel zvláštnym pohľadom, krátko zapískal a čítal ďalej. Prichytil som ju dnes pri čine. Tej škrobenej starej panne Adamsovej ukradla len tak pre nič za nič brošňu a tá je pritom mazanejšia, ako sa na prvý pohľad zdá. Nútila som sa do úsmevu. Inšpektor čítal ďalej. Adamsová ani nespozorovala, že sa jej tá vec stratila. Odrazu si malá Ederová všimla, že som to všetko videl. Dievča možno už dlho pomáha matke v jej zamestnaní. Blesku rýchle preto povedala. Stratili ste svoju brošňu, slečná Adamsová. A na mňa sa pozrela pohľadom, ktorý ma celého prenikol. Čo hľadá rafinovaná zlodejka v skromnom rodinnom hoteli, ako je Hotel Richelieu? Koná sa tu kongres zločincov, alebo čo? V každom prípade musím matku s dcérou ďalej pozorovať. Ďalší záznam sa na moje šťastie týkal Cyrila Fanchera. Antoniová určite niečo vie o Fancherovi. Počul som, ako mu včera povedala, aby sa viac snažil, lebo sa o ňom vo svojom najbližšom liste zmieni Spute Madiganovi. Fancher zbledol ako stena. Musím telefonovať Bimovi do New Yorku, aby mi zistil, kto alebo čo je Spute Madigan a prečo sa ho Fancher bojí. Na druhý deň Reed napísal. Madigan je šéf gangsterskej bandy a vrah bez akýchkoľvek zábran. Fancher sa pravým menom volá Roger Tuttle. Dlhé roky bol členom Madiganovej bandy. Vykonával drobnú robotu, ktorú nik nechcel robiť. Akýsi poslíček celej bandy. Chcel niekoľkokrát uísť. Madigan si ho vždy znova priviedol naspäť. 3 alebo 4 krát po ňom zo žartu začal strieľať a Fancher sa takmer zbláznil od strachu. Bol na tom tak zle, že išiel na políciu a povedal im všetko o Madiganovi a jeho bande. Fancher povedal, že to bola preňho jediná možnosť oslobodiť sa. Že sa vždy znovu pokúšal začať poriadny život, ale Madigan mu v tom bránil. Na základe Fancherovej výpovede dostal Madigan 12 rokov. Pred rokom ho podmienečne prepustili. Fancher okamžite utiekol. Keď sa Madigan vrátil do New Yorku, vyhrážal sa, že Fanchera pri najbližšom stretnutí odbachne. Madigan a Antoniová sú starí priatelia. Tak to by teda bolo, zvolala som. Ona nútila Cyrila do všetkého. Ona vymyslela zločin, kým Cyril vykonával špinavú robotu, povedal inšpektor. A jej pripadol väčší podiel z príjmov. A keď sa ho potom chcela striasť, zabili ju. Čo si o tom myslíte, inšpektor? Inšpektor prikývol. Hej, to je logický dôsledok. Čítal ďalej. V prehliadol jednu možnosť zárobku. Myslí si, že sa z Ederových nedá nič vytlcť. Nevie to, čo viem ja. Stará panna sa topí v peniazoch a malá Ederová je dcérou prvej a jedinej lásky slečny Adamsovej. Počul som, ako o tom stará Ederová hovorila, keď som v noci počúval pri dverách. Obidve sem prišli, pretože dúfali, že od Adamsovej vytiahnu nejaké peniaze. Tu sa dá možno voľačo zarobiť. Ederové mi budú platiť až z černajú, ináč sa porozprávam s Adamsovou. Bez toho, aby zdvihol oči, Steven zamrmlal. Inšpektor, mali ste pravdu, keď ste tvrdili, že sa Reed dokáže na vlastnú päsť pustiť do menších vydieračských zločinov. Keď inšpektor pokračoval v čítaní zápiskov, zvážnel. Dnes som sa priplichtil k mladej Ederovej a rovno som jej povedal, že poznám všetky ich tajomstvá. Skoro sa nervovo zrútila a povedala mi ešte aj také veci, o ktorých som nevedel. Matka bola pre krádež zatvorená, podmienečne prepustená, prišla sem, lebo ju lákali peniaze Adamsovej.
Keď som sa jej vyhrážal, že oznámim jej matku na polícii, skočila po mne ako bláznivá. Povedala, že by ma radšej zabila, než aby pripustila, aby sa jej matka vrátila do väzenia. Normálne som sa čudoval, že nemajú peniaze. Potom povedala, že jej matka už aj tak nebude žiť dlho a vo väzení by skonala za niekoľko týždňov. Prosila ma o súcit. Vysmial som sa jej do tváre. Ten podliak. Zvolala som celá bez seba. Inšpektor zakašľal. Teraz sa dostávame k poslednému dňu Jamesa Reeda. Oznamoval slávnostne. Reedové ranné poznámky boli naladené veľmi povznesene. Zdá sa, že dnes lapíme škodnú, písal. Mary Lawsonová dostala ďalší výhražný list, prvý odkedy som tu. Má vložiť $500 do svojho krčaha a postaviť ho večer, 1/4 hodinu pred 8 na odpočívadlo požiarneho schodiska na 4. poschodí. Keď si pre ňu príde, počkám si na neho v izbe Adamsovej a poriadne sa mu pozriem na zuby. To je všetko, čo potrebujem. Jediný pohľad do jeho tváre a už bude môj. Pani Lawsonová sa postará, aby nás tá stará Adamsová nevyrušila. Jej izbu si otvorím pa kľúčom. Zápisky z času okolo obeda boli oveľa pochmúrnejšie. Snáď zo mňa na staré kolená nebude strachoput. Mal by som sa tešiť tomu, že sa vďaka Ederovým dobre nabalím, ale nemôžem si pomôcť. Pohľad, ktorým sa to dievča na mňa pozrelo, keď som Adamsovú upozornil na jej puzdro na okuliare, sa mi vôbec nepáčil. Stará Adamsová sa zatvárila komicky a tvrdila, že nedokáže pochopiť, ako sa tá vec dostala do haly. Keby sa poriadne obzrela, zbadala by, že púzdro vypadlo z tašky starej Ederovej. Veľmi sa čudovala, ako som vedel, že je to jej púzdro. Samozrejme nemôže vedieť, že som jej izbu, ako aj izby ostatných, dôkladne prekutal. Taká opovážlivosť. Rozhorčovala som sa. Inšpektor čítal ďalej. Keby som mal slabšiu povahu, asi by som dal od Ederových ruky preč. To dievča vyzerá, že je odhodlané na všetko. Keď sa mi vyhrážalo, že ma zabije, ak jej matku nenechám na pokoji, vyzeralo to vážne. Je to smiešne. Doteraz som mal dočinenia s inými chlapíkmi a takáto nula ma určite neohrozí. Sotva som dýchala a ani ja, ani Steven sme sa neodvážili pozrieť na inšpektora, ale cítila som, ako si nás zamračene premeriava, kým sa dal do čítania posledného odseku tragických zápiskov Jamesa Reeda. A je to. Kathleen Ederová ma pustila do svojej izby a bez okolkov mi povedala, že ma odstráni, ak sa o čokoľvek pokúsim. Určite sa o tom zdôverila aj tomu tajnému Lansingovi. Ten ma neskôr zavolal a vyhrážal sa mi, že mi roztrepe hlavu, ak Ederovej neprestanem špehovať. Každý na prvý pohľad vidí, že je do dievčaťa zaľúbený. Pán Lansing, toto vysvetľuje, povedal inšpektor potichu, prečo ste ani vy, ani slečna Adamsová neboli úprimní. Obidvaja ste mali osobné dôvody, aby som Kathleen Ederovu podozrieval. Steven mlčal, ale ja som sa musela ozvať. Matka trpí kleptomániou, to je choroba. Nemôže za to, čo robí. Je to druh duševnej poruchy, mrmlal Steven. Zahryzla som si do pery. Berie tieto pekné, pestré veci iba preto, lebo chce dcére urobiť radosť, ale Kathleen to vždy donesie majiteľom naspäť. Naozaj? Pýtal sa inšpektor skepticky. Slečna Ederová by nekradla, keby Kathleen mala všetko, čo potrebuje. Zobrala som ju pod svoju ochranu. A odteraz sa postaram o to, aby mala všetko, čo jej doteraz chýbalo. Inšpektor, nemyslím si, že by počas vyšetrovania malo akýkoľvek zmysel, aby sme sa zdržiavali hroznou situáciou Ederových. Osobne sa postaram o to, aby matka už nemala príležitosť kradnúť. Je chorá a nezostáva jej veľa času. Bolo by to zbytočne kruté posielať ju preto do väzenia. Samozrejme, keby tieto dve ženy boli nejakým spôsobom zapletené do tých vrážd, tak ja aj Steven by sme vám všetko povedali. Ale ich nešťastný problém nemá s tými zločinmi, ktoré sa tu stali, nič spoločné. Skutočne s tým nemali nič spoločné? To je otázka, ktorú si kladiem, povedal inšpektor so zvláštnym tónom v hlase. Bolo to všetko, čo Reed napísal? Spýtal sa Steven zachrípnutým hlasom. Nie, pán Lansing, odvetil inšpektor. Ešte tu niečo je.
Poriadne som Kathleen Ederovú nastrašil, aby som jej povedal, že jej aj tak nepomôže, ak by ma aj zabila, lebo mám všetko čierne na bielom. Keď som ju upozornil, že v prípade, ak sa mi niečo stane, ju moje zápisky privedú na šibenicu, vyzerala, ako by ma v tom okamihu najradšej odpravila. Poznámky musím ukryť niekam inám ako v izbe pod kobercom. Sú tu príliš rafinovaní ľudia a bláznivá stará pani Ederová je až príliš šikovná vo vyberaní vecí z cudzích izieb. Ak skriem papiere pod podšívku svojho puzdra na okuliare, môžem ho v prípade potreby podstrčiť tej dračici Adamsovej. Kým neuvidí obidve púzdra vedľa seba, určite ich nerozozná. Dnes večer budem mať dosť dlho robotu v jej izbe, potom si zase zoberiem svoje zápisky. Stále mám pocit, že ma niekto sleduje, ale keď sa obrátim, nik tam nie je. V ho prekukol, zvolala som. Cyril Fancher vedel, čo Reed plánuje a už vtedy bolo jasné, že ho zabije. Toto možno niečo vysvetľuje, ale nezdá sa mi, že by to bolo tak, poznamenal inšpektor a pokračoval v čítaní. Antoniová neklamala. Nikdy by mi nenapadlo, že za všetkou tou špinavou robotou v hoteli je niekto taký. Steven a ja sme sa nevdojak strhli, ale inšpektor pokračoval v čítaní nepohnutým hlasom. Izba Antoniovej je vedľa izby Ederových. Počula ma rozprávať sa s nimi a čakala ma, keď som vychádzal. Ani som netušila, že aj vy sa špecializujete vo vydieraní, povedala. Možno by sa nám hodil taký šikovný chlapík ako vy. Potom ma vtiahla do svojej izby a celkom otvorene sa so mnou rozprávala. Do paroma tá žena má rozum. Dokonca s hlupákom, s ktorým spolupracuje, docieli také skvelé výsledky. Čo všetko by dokázala s mužom ako som ja. V každom prípade budem dnes večer číhať v izbe Adamsovej. Nemôžem teraz zrušiť kontrakt, lebo by vzbudil podozrenie Mary Lawsonovej. Určite mi uverí, keď poviem, že som na V čakal pripravený, ale on neprišiel. Našťastie som jej ešte nepovedal, že jej nebohý muž jej nebol neverný. Keď ma niečím poveria, nikdy nepodávam správu skôr ako týždeň po skončení prípadu a dobre viem prečo. Jeden nikdy nevie, čo mu ešte môžu ponúknuť alebo čo sa môže pritrafiť. Preddavok $500, ktorý mi dala, je bagateľ oproti polovici z toho, čo ešte Lawsonová zaplatí. Steven sa vyzývavo pozrel na inšpektora. Antoniová chcela robiť spoločnú vec s Reedom, ale bez spolupráce V, a preto V zabil Reeda. Nemyslím, mienil inšpektor, kým pokračoval v čítaní. Mal som svoje pochybnosti o tom, ako príjme V môj vstup do obchodu. Začínal posledný záznam. Ale Antoniová mi povedala, že nikdy nemal odvahu pre nebezpečné veci a keď som s ním potom sám hovoril, skoro mi padol okolo krku ten hlúpy blázon. Teraz ešte treba pristrihnúť pazúry Kathleen Ederovej a všetko bude v najlepšom poriadku. Zamrazilo ma a Steven zbledol. Teraz prichádzajú posledné riadky, ktoré Reed napísal, oznamoval inšpektor. Práve počujem prichádzať Adamsovú. Postrčím jej svoje púzdro so zápiskami a potom sa už budem cítiť bezpečne. Myslím, že Mosbyová voľačo videla, ale tá je hlúpá a neškodná. Inšpektor starostlivo zložil tenké papieriky. Dlho sme všetci mlčali, potom Steven povedal zachrípnutým, rozčúleným hlasom. Držali ho za blázna. V aj Antoniová. Predpokladám, že sa iba tvárili, že ho prijímajú za spoločníka do svojho príšerného obchodu. Keď videli, že je v izbe slečny Adamsovej, jeden z nich ho zabil. Myslíte? Inšpektora to nepresvedčilo. Možno otvoril dvere vrahovi, zvolala som rozčúlenie, alebo ho pustil cez okno. Nepomyslel na nebezpečenstvo až keď bolo neskoro. Lottie Mosbyová o tom vedela, kričala som. Videla som ju, keď mi medzi dverami Reed podstrčil púzdro. Mohla sa o tom zmieniť pred vrahmi. Hej, Lottie o tom vedela, pripustil inšpektor. Bolo to púzdro so zápiskami, ktoré hľadala vo vašej izbe slečna Adamsová v čase, keď ju zavraždili. Ale ako sa dostala dnu? Nahlas uvažoval Steven. Ešte sme sa o tom nezmienili, ale pri jej mŕtvole sme našli pakľúč. Možno, že jej ho dal V. Dobre sa mu to hodilo, že Mosbyová mohla čo najľahšie vchádzať a vychádzať z izieb rôznych mužov. Inšpektor pozrel najprv na Stevena, potom na mňa.
Akokoľvek sa vám to bude zdať bolestné, musíme pozrieť skutočnosti do očí, povedal. Čo tým chcete povedať? Pýtala som sa plná zlej predtuchy. Už som povedal, že zločinci, rovnako ako iní ľudia, nemenia svoje zvyky. Aj teraz sa to potvrdilo. Hilda Antoniová mala skazenú povahu a rafinovanosť zločinca, ale nevraždila. Ani Cyril Fancher, ako ste to inštinktívne vycítili, hral úlohu vydierača, pretože ho do toho nútila Antoniová, ale nezabil Reeda, práve tak, ako sa nemohol odhodlať zabiť svojho dlhoročného mučiteľa, gangstera Madigana. S námahou som zo sebou dostala. Ale dnes v pivnici prepadol Glóriu aj mňa. Bol by ma zaškrtil, keby nebol prišiel Steven. Podľa môjho názoru, pokračoval inšpektor, opustil Fancher s Annie Wilsonovou dom ešte skôr, ako ste zišli do pivnice, slečná Adamsová. Pravdepodobne už unikal na nákladnom aute. Pripúšťam, že on to bol, ktorý zrazil slečnú Quackenberry, hoci sama vypovedala, že ani nevidela tvár útočníka. Mám pravdu, pán Lansing? Steven mlčky prikývol. Dalo by sa predpokladať, že keď Fancher naložil Annie Wilsonovu do auta, vrátil sa pre slečnú Quackenberry a váš krik ho vyplašil, slečná Adamsová. Podobalo by sa mu viac utiecť pred nebezpečenstvom, ale nie vraždiť v nebezpečenstve. Nebol to on, kto zavraždil Jamesa Reeda, Lottie Mosbyovú a Hildu Antoniovú. Presne tak, ako to nebol on, kto sa dnes pokúsil zaškrtiť vás. Po krátkej odmlke pokračoval inšpektor jemnejším tónom. Slečná Adamsová, bolo od vás veľmi nerozumné, že ste včera popoludní zmenili testament. Triasla som sa, keď som odpovedala. Vzhľadom na mnohé tragické udalosti som to považovala za správne. A predsa, dodal inšpektor vážne, ste si podpísali svoj vlastný rozsudok smrti, keď ste po smrti Lottie Mosbyovej zavolali svojho právneho zástupcu a nadiktovali mu nový testament, v ktorom všetok svoj majetok odkazujete Kathleen Ederovej. Tomuto rozsudku ste unikli iba o vlások. Steven rozúrený vyskočil. Ak chcete tieto strašné vraždy pripisovať úbohému dievčaťu... Inšpektor zaklopal púzdrom na stôl. James Reed upozornil Kathleen Ederovú, že jeho zápisky by ju mohli priviesť na šibenicu. Nie, zakričala som divo, to nie je pravda. Kathleen Ederová zabila Mosbyovú, aby sa zmocnila papierov, ale nenašla ich práve tak, ako ich nenašla, keď v noci prehľadávala izbu, v ktorej býval James Reed a tú, v ktorej zomrel. To nie je pravda, vzlikala som. Matka Kathleen Ederovej nie je normálna. Dievča po nej zdedilo jej duševnú poruchu, takže pod tlakom udalostí dospela až k vražedným myšlienkam. Nie, volala som. Veď tie dve nie sú vôbec príbuzné, pani Ederová je iba Kathleeninou pestúnkou. Napriek tomu je to dievča trojnásobným vrahom. Prišla sem so svojou údajnou matkou, aby sa vám zalíškala a aby sa takto dostala k vášmu majetku. Keď jej James Reed skrížil plány, Kathleen Ederová ho zabila. Tomu nemôžem uveriť. Rovnako zabila Antoniovú. Antoniová sa bála o život, lebo počula, ako sa Kathleen vyhrážala Reedovi. Chcela mi povedať, čo vie, ale bola zavraždená. To nie je pravda, skríkla som. Slečná Adamsová, Kathleen Ederovú videli na schodišti s vašou háčkovanou prikrývkou ani nie 10 minút predtým, ako sa táto prikrývka našla obmotaná okolo mŕtvoly Hildy Antoniovej. Ach. Začala som usedavo plakať. Steven mi chlácholivo položil ruku na plecia. To všetko sú iba nepriame dôkazy, ktoré nič neznamenajú, Adelaida. Nepriateľsky pozrel na inšpektora. Dokážem vám to, na to sa môžete spoľahnúť. Inšpektor Bunyan sa celkom priateľsky usmieval. Zrejme bol hrdý na to, že dokázal viac ako špeciálny agent federálnej polície. Ešte je tu jeden dôkaz, povedal úslužne, ktorý rozhodne o všetkom a bude smerodajný pre celé vyšetrovanie. Mlčky sme ho nasledovali cez chodbu a schodmi dolu na 4. poschodie. Keď inšpektor zaklopal, otvorila nám dvere sama Kathleen. Dívala sa na nás, ako by nás nevidela.
Pohľad na jej oči, napriek tomu, že neplakala, trhal srdce. Je mŕtva, povedala monotónne hlasom. Zomrela pred niekoľkými minútami. Bolo to, ako keby zaspávala, tak ako to predpokladal lekár. Držala som ju za ruku, usmievala sa, tak nežne, potom vzdychla, jej prsty sa uvoľnili a opustila ma. Moje úbohé dieťa. Bola by som ju zovrela do náručia, keby medzi nás nevstúpil inšpektor. Vyhrňte si rukáv, slečná Edérová, rozkázal jej drsným tónom. Dívala sa na ňo nechápavo. Môj rukáv? Chytil ju za ruku a rýchlo vyhrnul rukáv jej blúzky. Steven Lansing potichu vykrikol. Znelo to ako vzlikot. Ja som sa len mlčky dívala na polkruh drobných červených rán na Kathleeninej bielej ruke tesne nad klbom. Vaše zuby, slečna Adamsová, označili vraha, povedal inšpektor a znelo to neuniknuteľne ako sám osud. A zápisky Jamesa Reeda dokážu jej zločiny. Nie, stenalo dievča. Zatýkam vás, povedal inšpektor a dotkol sa jej ramena. Kathleen sa zapotácala a bola by v bezvedomí klesla na zem, keby ju Steven nezachytil.